Televízny štáb sprevádzali pracovníci odboru hospodárskej kriminality Mestskej správy Zboru národnej bezpečnosti v Košiciach, ktorí tu vykonávali preventívnu kontrolu, a inšpektori štátnej obchodnej inšpekcie v Košiciach. V sklade máte aj meso, aj sa na polievku, aj podstatne lepší sortiment, ako vidíme tu na týchto hákoch predajní, dokonca aj udené. Nech sa páči, saď a zajedzte si. Potom sa budeme hrať.